ľudia, v tomto videu si ukážeme, jak vyzerá moja bežná jazda na kukurine, pretože ja väčšinou robím len manuály, takže v tomto videu budú len manuály. A ak som bude viac robiť takýchto videí, takýchto manuálov a tak môžete napísať do komentárov, či chcete a môžeme zrobiť na to. Takže sme vonku a práve ideme full speed. 52, 54 ideme. 54 hore koncom. 56 je úplne tá maximálna rýchlosť a 54 je hore. A už rýchlosť padá, lebo už je baterka trochu kukt, takže baterka sa míňa a preto už padám na nižšiu rýchlosť na 50, ale 50 je stále rýchla. Vrzga mi kolobežka dosť, lebo som v takom menšom daždi vonku. A hrdzavejú mi trošku tlmičky. Ale zima je dneska dosť. A to som v mikini. Dve nohy. Takto. A ide manuál. To dáva do boku hrozne. A dá sa. Ale to ťažké dosť. Of course, smerovky používame. Áno. Minulého videa môžete vedieť, čo sa stalo. Týpec však nebol práve na tejto ceste. Blinker. A čo? By som týmto ľuďom dal, by som ich do basy. Áno. Už by som ich zavieral. Už by som, ako policajt, už by som im ubral aj vodičak, všetko. Pomalšie a chodím manuály menšej rýchlosti. Lebo sa chcem s nimi aj rozprávať a keď vieme po ceste, jazdím tak, ako by sme mali. Radšej. Dúfam to už mám na tej full screen, nejako tam, že kocka proste a okolo toho je čiernota. Ako väčšina videí mojich. Preto sa ani nečudujem, že to má tak málo views. Ale dúfam, toto video už je 4:3 video. Ale dával som ho to, že by malo byť. Ja sa ti neuhnem. Sa ti neuhnem. Dobrý. Dobrá kvalita žiliny. Ja sa ti neuhnem. Dá sa ďalší človek do basy, okamžite. Nemáš tu čo robiť. Do basy okamžite. Napúšťať musíte. Ja som Super Veloz 3000. Keď sa vám Super Velozujem manuál. Superové kolesa. Čo to je? Toto. Môžem vyskúšať one hand manuále, ale môžem robiť video, že sa učím one hand, ale to... Ak sa vám toto video nezaujíte, like, odber a idem sa ďalšie videa.